pán farár, milí rodičia, ctení prítomní, naši deviatáci. Srdečne vás vítam na rozlúčkovej slávnosti našich deviatakov. Dovolte mi zo pár slov na úvod. V mojej triede 8A pripadla tá česť vyprevádzať končiaci ročník a pomáhať deviatakom v prípravách na tento slávnostný deň. O rok moju triedu tiež čaká rozlúčka a vtedy budem stáť, tak ako teraz pani učiteľka triedna, pri svojej triede a užívať si tieto dojemné chvíle. Dovolte mi preto, aby som vás dnes prevádzala bodmi programu. Na úvod by som vám veľmi rada predstavila našich deviatakov. Sú to Vaneska Husková, Helenka Pakšiová, Sandra Šábová a Dominik Šimončík. A teraz by som poprosila pani triednu učiteľku Dempovú o príhovor. Ďakujem pekne. Milí deviatáci, dnešný deň je posledným, v ktorom sa stretávame všetci spolu. Poznáte sa ešte z detských čias, keď ste spolu stávali kocky v škôlke, alebo ste sa hrali na pieskovisku. No teraz sa vaše cesty rozchádzajú. Každý si vyberie inú a ja dúfam, že nikto z vás na tej svojej sa nepotkne a nezíde z nej. Prajem vám, aby vás postretlo len to najlepšie a to zlé nech vás ďaleka obchádza. Všetci máte plnú hlavu snov. Máte predstavu o tom, čo chcete robiť a čo dosiahnuť. Ciele si kladiete veľmi vysoko. Preto dúfam, že svojou ambicioznosťou, trpezlivosťou, ale aj tvrdohlavosťou dosiahnete všetko, čo si zaujímate. Pritom vám pomôžu rodičia, priatelia či učitelia. Tak im nezabúdajte pri každom úspechu poďakovať. Ďalej vás chcem poprosiť, aby ste na nových školách pracovali tak úspešne ako tu. Aby ste dosahovali také a ešte lepšie výsledky. Na záver vám chcem poďakovať za úspechy, ktoré sme vďaka vašim bystrým hlavkám dosiahli a prosím, nikdy nezabúdajte, že úspech môžete dosiahnuť len vlastnými silami a usilovnou prácou. Prajem vám všetko len to najlepšie. Poprosím pána starostu obce, magistra Slavoľa Mériho, aby predniesol svoj príhovor. Milí učiaci sa deviatáci, vážené dámy a páni, rozlúčka so školou nie je veľkým dňom len pre príbuzných, rodinných príslušníkov, ale aj sviatkom je aj pre väčšie spoločenstvo, pre celú našu obec. Je dobre vidieť, že máme také zručné deti, ktoré sa chcú učiť a rozvíjať si svoje vedomosti. Som si istý, že aj na stredných školách budete úspešné. Milé deviatáci, táto rozlúčka je začiatkom dlhej, dobrodružnej cesty. Musíte byť statoční a vedieť, kam chcete ísť. Sú potrebné dobre naplánované ciele a vytrvalosť. Pekná vec je, že môžete definovať svoje ciele pre seba. Nájdete si také ciele, ktoré keď dosiahnete, môžeme byť na vás pyšní aj my. Ďakujeme vám za účasť na mnohých športových podujatiach, kultúrnych stretnutiach. Hodne ste reprezentovali našu dedinu. Dúfam, že v inej fáze života, ale zostanete s nami, vrátite sa k nám. Buďte hrdí na svoju školu a na obec Hodín. Vďaka patrí nie len študentom, ale aj učiteľom, ktorí pripravili našich žiakov a rodičov, ktorí im pomohli pripraviť sa v pokoji. Osobitné poďakovanie patrí každému za posledné niekoľko týždňov za príkladnú spoluprácu. Pre nikoho to nebolo ľahké, ani pre študentov, ani pre učiteľov a bolo ťažké aj pre rodičov. Ale viem, že tieto týždne, mesiace a roky predtým vás pripravili na to, aby ste boli úspešní aj na stredných a vysokých školách, aj vo svojom živote.
Nezáleží na tom, akú školu, prácu alebo povolanie nájdete pre seba. Nájdete také, ktorých musíte zabojovať, ale pomôže vám splniť aj vaše sny. Teraz v prvom rade vám želám príjemný odpočinok, užite si leto, zabávajte sa a želám vám na stredných školách veľa úspechov a vytrvalosť na nové výzvy. Poprosím pani riaditeľku školy, magistru Katarínu Jitrajovú, aby sa ujala slova a prihovorila sa našim učiacím sa žiakom. Vážený pán starosta, pedagogický zbor, milí, vážení prítomní, milí naši deviatáci. Život nie je len o počte nadýchnutí, ale aj o chvíľach, ktoré berú dých. O okamihoch, z ktorých sa v mysli utkáva pavúčina spomienok. Jemné vlákna výhier a pádov, úsmavou i sklamaní, spoznávania i lúčenia. Dnes sme sa tu všetci zišli, aby sme uzavreli jednu z kapitol vášho života, aby sme urobili čiaru za chvíľami strávenými na základnej škole, aby sme spolu zavreli bránu vášho raného detstva. Stoja pred nami absolventi základnej školy. Stoja pred nami sebavedomí mladí ľudia, plní snov i ideálov do budúcna. Lúčia sa so školou, ktorá im 9 rokov bola akoby druhým domovom, ktorá im prirástla k srdcu, ktorá im ich mnohému naučila. Nebolo to však vždy ľahké. Ťažkými krokmi ste sa od prvej triedy kráčali vpred. Ako by to bolo včera, ešte teraz si spomíname na váš prvý deň v škole. Veru, bolo to pred 9 rokmi, keď ste prvý raz zasadli do školských lavíc, kde na vás čakali šlabikár i zošity. Po prelúskaní prvých písmeniek a čísiel ste objavovali nové, nepoznané svety. Zrazu ste vedeli čítať, vedeli ste zrátať, čo stojí čokoláda so zmrzlinou, prečítať prvú knižku, rozumieť cudzej reči, napísať prvý list. Roky rýchlo plynuli jeden za druhým, a vy ste vdychtivo vpíjali do seba vedomosti zo všetkých oblastí ľudského bytia. Všetci ste mali svoj obľúbený predmet, na ktorý ste sa tešili. Zdá sa vám, že tých 9 rokov prebehlo ako voda. Koľký z vás by znova radi zasadli do lavíc so šlabikárom v ruke? Ale roky zastaviť nedajú ani vrátiť späť. Vrátiť sa k nim možno len v spomienkach a z tých je na našej škole neúrekom. Pre vás sa dnes skončí snáď to najkrajšie, bezstarostné obdobie vášho detstva. Každý z vás sa rozbehne hľadať tú správnu cestu vo svojom živote, no každý z vás tu zanechá svoju stopu aj v našich spomienkach. Milí deviatáci, pre vás je tento deň naozaj posledným, nielen v tomto školskom roku, ale aj v našej základnej škole, do ktorej ste chodili. Prišiel čas rozlúčky so všetkým, čo vás tu sprevádzalo. So svojou triedou, so svojou lavicou, so svojimi spolužiakmi. Chcem vás poprosiť, milí naši deviataci, nezabudnite na ľudí, ktorí vás tu pred rokmi čakali, naučili vás čítať, písať, počítať so všetkým, kotúľ vpred a vzad, rozoznať smrek od borovice a pozerať sa ľuďom do očí, keď im podávate ruku. Je však čas na nové stretnutia, nové výzvy. Ja vám do tohto chcem osobne aj v mene všetkých našich zamestnancov popriať len to najkrajšie, najlepšie, aby ste stretli dobrých ľudí, aby ste zvládli to, čo je pred vami a čo vás čaká a aby ste mohli byť hrdí na to, ako stredoškolské vzdelávanie ukončíte. Čaká vás veľa nových dvier. Želáme vám, milí deviataci,
aby každé, do ktorých vstúpite, boli tie pravé. Ak by ste si náhodou vybrali nesprávne a nevládali sa nadýchnuť, obzrite sa späť. Rozpleťte zo pár ošúchaných spomienok zo školských lavíc, nechajte sa nimi niesť, vždy tu budú pre vás, keď zablúdite. Posledné zvonenie patrí vám, potom sa všetci rozbehnite. Za cieľom poznať vlastný svet, život vám povie, tak už leď. Všetko dobré do budúcna. Poprosím zástupkyňu rodičov, pani Homolovú, aby sa ujala slova. Ja už by som chcela len na záver, keďže taká situácia, ak je, v krátkej verzii sa v mene Združenia rodičov prihovoriť našim priatakom, našim deťom. Popriať im šťastia, veľa zdravia, proste pracovať veľa vzdelovacích úspechov, proste veľa zdravia a proste do budúcna, len to najlepšie, pekný vstup do budúcna. A ešte by som zaželala hlavne pedagogickému zboru aj s deťmi jedno veľké ďakujem. Poprosím žiačku 8. ročníka, Denisku Hranzovú, aby v mene 8. ročníka prišla rozlúčiť s našimi deviatakmi. Vážená pani riaditeľka, pedagogický zbor, drahí rodičia a hostia, milí žiaci, naši deviataci. Dovolte mi, aby som sa dnes v mene 8. a všetkých žiakov tejto školy s vami rozlúčila. Posledný krát dnes pre vás zazvoní zvonec. Posledný krát tu s nami stojíte. Posledný krát si vychutnajte minúty strávené v tejto škole. Zažili sme sa mi veľa pekných chvíľ, našli sme si medzi vami veľa dobrých kamarátov i priateľov. Nezabudnite na nás, na školu, ktorá vás pripravila do života a ani na učiteľov. Dnes preberáme od vás deviatackú štafetu. Máme z toho radosť. Veď budeme najstarší, najväčší a najskúsenejší na tejto škole. Ale máme aj strach. Byť deviatakom je aj veľká zodpovednosť, veľa povinností. Chceme obstať v tejto skúške aspoň tak dobre, ako vy. Aby sme aj my o rok s hrdosťou opúšťali brány tejto školy, ktorej sme strávili zaujímavý a poučný 9 rokov. Všetko v živote má svoj začiatok i koniec. Dovolte mi v mene nás všetkých zaželať vám veľa šťastných dní a správnu cestu životom. Prajeme vám v ďalšom študijnom, ale aj súkromnom živote len to najlepšie, aby sa vám splnili všetky svoje túžby a predsavzatia, aby všetko to, čo ste zažili doposiaľ, bola jedna veľká, krásna a šťastná spomienka, ktorú si so sebou ponesiete navždy. Ďakujem. Prosím žiačko 9. ročníka, Vanesku Huskovú, aby sa ujala slova a predniesla svoj príhovor. Vážená pani riaditeľka, vážený pedagogický zbor, drahí rodičia, vážení hostia, milí žiaci. Nastal okamih, ktorým si pripomíname čas prežitý na tejto škole a zároveň obdobie, ktoré bolo doposiaľ tým najkrajším. Stretávame sa tu, tak ako už mnoho rokov predtým. Každý rok odtiaľto odchádzala jedna trieda deviatakov, ale dnes tu stojíme my a vstupujeme do obdobia mladosti. Pri tejto príležitosti sa chcem poďakovať vám, drahí rodičia,
za obetavosť a lásku, ktorou ste nás vyprevadili do školy, keď sme prvýkrát nesmelo prekročili prah tejto školy. Keď ste nás priviedli, boli sme ohúrení jej veľkosťou, množstvom ľudí. Postupne sme si zvykli, našli sme si kamarátov. Strach zo školy pominul, keď sa k nám prihovorila naša prvá pani učiteľka. Potom sme spolu bojovali s prvými písmenkami, číslicami, násobilkou i s vybranými slovami. Neskôr, keď sme sa trošku odúkali v novom kolektíve, prišiel druhý stupeň. Každý školský rok nám dal čosi nové, čosi výnimočné. Dnes si spomíname na všetko pekné, čo sme spolu prežili. A na vás, našich učiteľov, budeme vždy s láskou spomínať. Nastal čas sa vám poďakovať za vzdelanie, pekné spomienky, skúsenosti, ktoré ste nám odovzdali. Za tolerovanie našich výstrelkov patrí osobitná vďaka vám, pani naša učiteľka. Milí učitelia, prajeme vám do budúcna pozorných žiakov, pevné zdravie, veľa krásnych pracovných, ale i osobných úspechov. A my deviatáci si prajeme, aby sme uspeli na stredných školách, aby sa nám splnili všetky naše túžby a predsavzatia. Vieme, že tento okamih je neopakovateľný a krásny. A že na neho nikdy nezabudneme. Za všetko ešte raz veľká vďaka. Chcem, aby sa veľmi pekne poprosiť, aby sa s našimi deviatákmi rozlúčil a požehnal im aj náš pán farár, doktor pedagog Kižolt Farkáš. Milí deviatáci, tak za vás sa budeme modliť predovšetkým, lebo sa s vami lúčime, ale nie navždy, samozrejme, že možno tu sa nestretneme v škole, v triedách, ale vonku, na ulici, alebo v kostole, alebo keď budete mať rôzne slávnosti alebo úspechy, keď budeme o vás počuť, budeme sa veľmi tešiť. A keď budete prosiť alebo potrebovať určitú pomoc, tak vy máte osvojené veľa, určite aj tu v škole alebo na farskom úrade, tak za vás sa modlíme teraz. Je to modlitba na cestu. Život mám pred sebou, Pane, ako lákavé ovocie, ale život mi často naháňa strach. Lebo keď z neho chcem oberať plody, treba vyjsť z domu a ísť na cestu. Kráčať, stále kráčať. Ale po ceste, ktorá sa ustavične znova a znova skrúca, a tak pred seba nevidím ani očakávajúcu krajinu, ani skrytú prekážku, ani ruky, ktoré sa načahujú, či tváre, ktoré sa odvracajú. Odchádzať na cestu, Pane, to je napínavé dobrodružstvo. Mám kúčiť, ale často sa bojím. Bojím sa vojsť zajtra na obrovské stavenisko, keď sa to mierí množstvo staviteľov sveta. Nájdem si tam miesto aj ja. Toľko nových rúk zostáva nečinných a toľko múdrych ľudí čaká, kedy ich zamestnajú. O Bože môj, daj, aby som ti nikdy nezabudol ďakovať za život, lebo život je tvoj, ty si otec, otec každého života a mne ho dal tvoj syn zrodený pre radosť. Daj, aby som bol hrdý, že som človek, človek spriamený, ako si ty želáš, ktorý prijíma od teba úžasné volanie, aby som bol sám sebou, aby som sa vyvíjal, rástol, aby som odchádzal bohatý a slobodný na cestu pred sebou. Daj, aby som prijímal život plným srdcom a plným priehreštím, veď moji rodičia mi ho dali z lásky, hoci tá láska možno bola krehká, no ja som za ne zodpovedný, lebo mi ho darovali. Pomáhaj mi, aby som nikdy nepremárnil život, život tela, ktoré odchádza a duše, ktorá sa stráca. Aby som nikdy neukradol život iným, aby som ho iba prijímal, keď mi ho iný núka. Aby som odmietal uzavrieť ho v srdci, ktoré ho zadrží a neponúkne bratom v núdzi, s ktorými som sa nepodelil. Vlož do mňa túžbu,
aby som ťa vždy hľadal, aby som ťa stretával, poznal ťa a miloval. A stávam sa spolu s tebou priateľom, akého si želáš, aby som tak prijímal tvoj život vo svojom živote, aby moje kvety a plody boli tvojimi a zároveň mojimi. Pomáhaj mi kráčať tak, aby som nechcel vedieť, čo mi na každej zákrute chystá cestu, nie s hlavou v oblakoch, ale s nohami na zemi a s rukou v tvojej ruke. Vtedy, Pane, výjdem z domu dôverčivý a šťastný a bez strachu pôjdem neznámou cestou, lebo život mám pred sebou, ale ty kráčaš so mnou. Amen. Tak. Za Panna Mária, samozrejme aj Pán Ježiš. Panna Mária je patronka našej obce, tak príjmite takúto malú pamiatku na cestu. Ďakujem. Takže týmto by sme sa vám všetkým chceli veľmi poďakovať za všetko, čo ste pre nás spravili. Za úspešnú reprezentáciu školy v školskom roku 2019-2020. Zároveň Vaneske Huskovej za úspešnú reprezentáciu školy v roku 2019-2020. Taktiež za výborný prospech a vzorné správanie. A za perfektné plnenie školských povinností počas samoštúdia v čase korony, keď si dokázala vyhľadať všetky potrebné informácie a pracovať s nimi vždy zodpovedne, spoľahlivo a na čas. Takže gratulujeme. Ďakujem. A posledný diplom. Zelenke Pakšiovej za výborný prospech a vzorné správanie. Nech sa páči, gratulujeme. A Helenke teda. Záver našej rozlúčkovej slávnosti by som sa vám chcela všetkým veľmi pekne poďakovať za vašu účasť. A teraz môžete pogratulovať našim lúčiacim sa žiakom. Ďakujem, že ste tu. Kto by chcel z detí, ešte má niekto, alebo z rodičov, alebo zľahovať. Pozor, ty trošku pochlapkané, aby ste sa nešli. Daj komunistu.